Práve sa nachádzame na IT Show v Košiciach, kde sa bude konať vyhlásenie výsledkov festivalu Mobilfest. Súťažiaci mali príležitosť zabojovať v rôznych jedinečných kategóriách, zameraných na fotografie a filmy vytvorených na mobilných zariadeniach. Pre víťaza máme pripravenú cenu smartfón od spoločnosti Samsung. Veríme, že poteší. Čo vás motivovalo podporiť Mobilfest? Radi podporujeme kreatívne projekty. Tento projekt je veľmi kreatívny a spolupracujeme s filmovou školou už dlhodobo. Ako hodnotíte úroveň kreativity a kvality diel, ktoré súťažiaci na Mobilfest prihlásili? Veľmi, veľmi dobré. Vidno, že tá úroveň je veľmi vysoká a že v podstate mladá generácia pracuje v podstate s tou technikou veľmi aktívne a je kreatívna. Predstavte nám, v čom je Galaxy AI prínosné pre tvorbu na mobiloch. V prvom rade v rámci Samsungu sme premýšľali, že čo ďalej, keďže tie telefóny už dneska nie sú len o telefonovaní a posielaní nejakých správ a o fotografovaní. V prvom rade AI, keď by som to takto predstavil, pre nás je to nejaký nástroj budovania produktivity, po prípade pomôže aj s komunikáciou. Čiže už aktuálne v rámci Galaxy AI dokážeme napríklad v reálnom čase pri telefonovaní robiť preklad hovoru. Takže človek sa po prípade nestratí ani vo svete. Ako sa vám páči IT Show? No. Je to úžasné, len je to veľa ľudí, ale majú tu úžasné stánky, je to sranda. Sme radi, že sme tu a je to fakt dobré. Je to tu zaujímavé, všelijaké stánky tu sú. Celkom sa mi tu páči, je tu zábava. Inšpiroval si sa zo súťažných diel a zapojíš sa v budúcnosti? Hlavne som sa inšpiroval filmom o hobby horsingu. To bola moja najväčšia inšpirácia, bola tam veľa umeleckých pekných záberov. Aké témy na fotografiu by si uvítala budúci rok? Ja by som určite uvítala nejaké sociálne témy, ktoré by som vedela poňať aj kreatívne, ale zároveň by som vedela odozrieť aj nejakú myšlienku. Ako sa ti páčil tvoj prvý Mobilfest? Tak bol to super, nečakal som, že som vyhral, takže som spokojný aj s cenou, aj so všetkým. Dostávame sa aj k prvému miestu, ktoré si za dokumentárny film, vynikajúci dokumentárny film Vodné lyžovanie získala Lea Mihaľová. Akú cenu si vyhrala a tešíš sa, keď ju použiješ? Vyhrala som dron a powerbanku a áno, jasné, že sa teším z výhry, plno to využijem. Čo ťa inšpirovalo pri tvorbe tvojej práce? Viete, čo inšpirovala ma kniha Zberateľ, ktorá podľa mňa do veľkej miery otvára pohľady človeku, obzvlášť podľa mňa mužom, na to, ako vnímať ženy, aby to nebolo nejaké obmedzené a materialistické. A chcel som rovnaký dojem, ako vo mne vyvolala tá kniha, zanechať na divákoch môjho filmu. Aké boli najčastejšie chyby, ktorých sa účastníci dopúšťajú pri tvorbe? No tak nerád by som hovoril o chybách, lebo toto je pozitívne hodnotenie, vyslali sme víťazov, tak hovoríme o tých dobrých veciach. Dobré veci sú, že videli ste aj sami, že v tých detských kategóriách sú také hravé a veselé motívy, čo je fajn. Ja by som vítal, keby tých hravých a veselých motívov bolo viac aj v tých dospeláckých alebo študentských kategóriách, kde je už vidieť, že tí ľudia sa stretávajú s realitou života viac a potom aj tie témy sú také ťažšie, komplikované. Keby nie ste v porote, prihlásili by ste sa aj vy do Mobilfestu? Myslím si, že áno, že nad tým možno pouvažujem do budúcna. Aj keď neviem, či je to fér, lebo som vlastne profesionálny fotograf, ale ja vlastne hrozne rada fotím na mobil. Takže prihlásila by som sa, posnažila by som sa. Ja by som sa určite prihlásila kvôli tým cenám, pretože sú podľa mňa veľmi zaujímavé. Ako hodnotíte 9. ročník Mobilfestu? Je pre mňa veľmi potešujúce, že takýto festival existuje hlavne kvôli tomu, že dnes hlavne pre mladých ľudí, lebo väčšina tých kategórií sú buď deti alebo študenti, sa s mobilom nielen hrajú a telefonujú a sú na sociálnych sieťach, ale že aj niečo zaujímavé pri tom robia a že rozmýšľajú, ako využiť práve tento prostriedok na nakrúcanie. Ako vznikol pôvodný nápad na Mobilfest? Ako sa tento nápad vyvíjal a splnil podľa vás očakávania organizátorov a účastníkov? Nápad na Mobilfest sme dostali tak, že naša dcéra sa vrátila z festivalu filmového v Rio de Janeiro. Tam bola účastničkou, alebo teda členkou študentskej poroty
A ona nám povedala, že predstav si, bola tam aj sekcia filmov natočených mobilom. Tak to nás s manželkou zaujalo. Najprv sme si mysleli, že to bude trvať len možno nejaké 3-4 roky, ale nakoniec vidím, že už to vlastne má za sebou 9. ročník, tak to sú asi nejaké taká história vzniku Mobilfestu. 9. ročník Mobilfestu je za nami. Tento rok sme opäť videli, ako mobilné technológie dokážu posunúť hranice kreativity. Ďakujeme všetkým účastníkom, porote, partnerom a divákom za podporu. Vaša kreativita nás inšpirovala a tešíme sa na ďalší ročník. Pre filmovú školu vytvorili Tereza Nogová a žiaci 2. ročníka.